Po voľbách v Česku sa začínajú črtať prvé kontúry o zostavení vlády. V správach povieme detaily. S novými prvkami a vo dvojici. Sme radi, že nás sledujete. Dobrý večer. Dobrý večer. V Česku zrejme vznikne trojkoalícia ANO, SPD a motoristov. Izrael deportoval zadržaných aktivistov aj Slováka. Hypotéky výrazne nezlacneli, nehnuteľnosti sú drahšie. Za týranie psa dostal muž zo Spiša ročnú podmienku. Najbližší sused Slovenska, Česko, hľadá rysy budúcej vlády. A prichádza prvý posun. Na Pražskom hrade sa skončilo prvé kolo rokovaní prezidenta s lídrami strán úspešných vo voľbách. Petr Pavel prijal zvyšných troch predsedov strán v poradí podľa počtu získaných hlasov, lídra Pirátov, SPD a motoristov. Keď sa manželská nevera vymkne spod kontroly, francúzsky thriller Hot kockou. Večer na jednotke. Na dvojke obľúbená súťažná show Love Slow. Na stanici Šport o necelú hodinu magazín Futbal.sk je aj o nečakaných absenciách vo futbalovej reprezentácii. Prežite príjemný večer aj so Slovenskou televíziou. Dovidenia. Pekný večer, dovidenia.